Ministri ustali odvolávanie v pléne, medzi nimi aj šéf rezortu zdravotníctva Kamil Šaško. Odvolávala ho opozícia najmä v kontexte tendra na záchranky. Medzičasom sa už téma posunula a minister prišiel s návrhom, ako situáciu riešiť. Záchranky sa presunú pod urgenty. Ale ešte na tej zmene sa pracuje. O tejto téme si povieme viac v poludnejších analýzach 24 s poslancami Národnej rady za koalíciu. Je tu z Hlasu Zdenko Svoboda a za opozíciu Peter Stachura z KDH. Pani, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň, a ja ďakujem. Ešte predtým, než sa vrhneme naozaj na tie záchranky, tak vás každého poprosím reakciu na to odvolávanie ministrov. Asi sa dalo očakávať, že ich podporí koalícia, ale bolo pomerne zaujímavé sledovať minimálne pri Samuelovi Migaľovi, že ho podporilo len 46 koaličných poslancov. Prečo? Áno, to je otázka. A možno, že to je aj nejaká spätná reakcia alebo nejaké zrkadlo aj pre pána ministra Migala, kedy my sme mali dosť obširnú diskusiu na poslaneckom klube, kde padli rôzne názory a dali sme si na misky váh, ako sa k pánovi ministrovi pristúpime. My sme si vedomi toho, že toto asi není posledné odvolávanie. Dali sme mu určitú... Je to taký varovný prst? Presne tak, varovný prst, dobre ste to pomenovali, aby si dal pozor na výkon jeho práce. Nie sme spokojní s jeho výsledkami, s čerpaním eurofondov a presne tak dostal varovný prst. Či sa ponaučí, neponaučí, uvidíme. Ja si myslím, že toto odvolávanie sa ešte v budúcnosti za nejakú dobu aj z opozičných lavíc bolo odprezentované, že sa zopakuje. Teraz dostal podporu 46 poslancov. My sme sa zdržali. Z našej strany je to jasný varovný signál voči jeho osobe. Ja sa vás teraz pýtam priamo na to, že či už plánujete odvolávanie nejakého ďalšieho člena vlády, alebo vám to príde také, že komplikovanejšie z pohľadu toho, že sme čakali rok na to, aby sme sa dostávali vôbec k odvolávaniu už toho prvého odvolávaného člena vlády. Práve preto, pani moderátorka, je to naozaj smutné, že sme museli čakať viac ako rok na túto možnosť. Je to úplne legitímna možnosť opozície, aby vyjadrila svoje stanovisko pre, čo sa týka činnosti vlády a jednotlivých ministrov. Myslím si, že je to škandál, ako to prebiehalo. Aj to celé nočné rokovanie, na to netreba zabúdať, že sme tam boli sami opoziční poslanci. Neprišiel žiaden minister, dokonca ani pán Kamil Šaško si neprišiel vypočuť dôvody, prečo chceme, aby z rezortu odišiel. Takže o to viac ma to mrzí a samozrejme mrzí ma aj to, že dnes túto nedôveru teda mu nebola vyslovená. Ja som hlasoval jednoznačne za. O jednej problematickej veci budeme dnes hovoriť, to je ten záchrankový tender, ale celkovo si myslím, že pán Kamil Šaško je dôsledným následovníkom pani Dolinkovej a nezvláda vedenie rezortu. Budete môcť zareagovať a rovno to môžeme presunúť už aj na tie záchranky ako také. Nech sa páči. Pán kolega tu hovoril o Kamilovi Šaškovi alebo celej vláde, že prečo nebola prítomná. Ale treba povedať, alebo prečo sa to vlastne odsúvalo a aký bol nejaký kameň úrazu. Naopak my v Hlase sme boli za to, aby sme to odvolávanie jednotlivých ministrov, dá sa povedať, zrealizovali čo najskôr a netraumatizovali tým spoločnosť. Koaličný partner to blokoval, nechcel k tomu pristúpiť. Neviem, aké boli dôvody. Vlastne minulý týždeň sme si otestovali celú vládu, kedy bol tu návrh na odvolanie celej vlády a treba povedať, že proti hlasovalo 79 poslancov. To znamená, tak ako sme začínali v roku 2023, tak aj pokračujeme v roku 2026. Tak to svedčí aj o nejakej stabilite. A tu môžeme hovoriť, že koalícia je nestabilná. 79 poslancov jasne hlasovalo proti. V prípade ministrov to už bolo iné, už tam pán Ferenčík hlasoval? To je prirodzené, keď my sa pozeráme... Poďme ale k tým záchrankám ako takým, alebo naozaj, ten návrh bol podaný v čase, kedy ešte ten záchrankový tender mal nejaké iné parametre, podobu. Medzičasom sa to posunulo, že je tam nejakých 32 správnych žalôb aj na to, či sa mohlo zrušiť tender, nemohlo zrušiť tender. Minister zdravotníctva prišiel s novou verziou, že by sa mohli presunúť práve záchranky pod urgenty a tým pádom sa vlastne ako keby presunie tá zodpovednosť na tie nemocnice. Vieme si dovoliť presunúť na nemocnice v tejto podobe, aby to riešili urgenty, aby si riešili záchranky, pán Stachura? Ja by som sa predsa ešte len vrátil aj k tomu celej genéze, lebo to treba ešte raz stále vysvetľovať a dookola hovoriť, že pán minister Šaško sa z toho nemôže vyvliecť, pretože on prišiel do parlamentu minulý rok s veľkou reformou, ktorá zásadným spôsobom menila celú záchrannú zdravotnú službu na Slovensku a súčasťou tejto reformy mala byť aj reforma tendra. My sme mu viackrát prizvukovali, že tender
ak prebehne podľa podmienok, ktoré boli už aj predošlé roky, tak to nedopadne dobre, pretože ten tender naozaj bol tendenčný, zmanipulovaný už v predchádzajúcich obdobiach. Áno. A bohužiaľ... Ten tender sa nakoniec zrušil. Áno. A vlastne preto chcem povedať, že pán Kamil Šaško vlastne len presunul zodpovednosť na operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby a teraz sa tvári, že teda on s tým nič nemá, ale to vôbec nie je pravda. No a teraz tá sága, ktorú my namietame, že celý ten proces bol zlý, pokračuje ďalej. Bez toho, aby sa rozprával s ľuďmi v záchranke, prišiel s nejakým riešením. Nás napríklad aj ako opozičných politikov sa vôbec nepýtal, pretože aj toto je vec, ktorá presahuje jedno volebné obdobie. Myslím si, že nastavenie záchranky alebo záchrannej zdravotnej služby si vyžaduje takú celospoločenskú nejakú... Musím dokončiť myšlienku, aby sme posunuli potom ďalej. Dobre, čiže my hovoríme, že teda bez toho, aby si sa pýtal tých, ktorí majú v záchranke robiť, tak jednoducho rozhodol, že to bude tak, že to chce dať pod urgentné príjmy v nemocniciach. My s týmto návrhom nesúhlasíme a môžeme kľudne rozobrať dôvody. Pán Svoboda, je to teda definitívne, že bude to naozaj posunuté práve pod tie nemocnice, lebo ešte zatiaľ to spísané na papieri ako zákon konkrétny nie, teraz sa to bude pripravovať. Je to podľa vás dobré riešenie, keďže počujete aj opozíciu, že je proti tomu, aby sa tá zodpovednosť presunula práve na nich? Ja len nadviažem, zodpoviem aj vašu otázku, pani moderátorka, len budem reagovať na pána kolegu. Poukázal tu na nejakú netransparentnosť z pohľadu prvého toho záchrankového tendra. Ale treba tu povedať, že ten tender postupoval alebo bol nastavený podľa jasných pravidiel, ktoré sú tu platné od roku 2004, ktoré nastavil ešte Rudolf Zajac aj s kolegami z terajšej opozície, či už s pánom Salajom z Osasky. Každý 4 a následne 6 rokov sa postupovalo podľa týchto jasne stanovených pravidiel. V tomto prípade tiež sa išlo podľa tohto jasného postupu. Čo treba povedať je, že kolegovia vyčítajú, že kebyže sa nastavia tie procesy alebo tie určité faktory nejako lepšie, tak k tomu by nemohlo dôjsť. A tu treba povedať, že... S tým nesúhlasíte? S tým nesúhlasím, pretože je nejaká správa alebo nejaký návrh, ako tie záchranky alebo tí, čo sa o to uchádzali, mali predložiť. Avšak dá sa povedať, že to je len nejaká slohová práca. Tu treba povedať, že tu kľúčový bod zohrávala komisia a aj personálne zloženie. A dá sa povedať, že v podmienkach Slovenskej republiky ju buď navrhnete alebo vykreujete z ľudí odborníkov, ktorí ale popri tom pôsobia v jednotlivých oblastiach, v stavovských organizáciách, to znamená odborníkov viete spochybniť, alebo tam dáte neodborníkov, ktorí sú tiež spochybniteľní. A prišlo sa s tým, že tender bol zrušený na základe toho, že sa prišlo s tým, že sa ďalej takto nebude pokračovať. Tak zrušený bol preto, lebo premiér zo strany operačného strediska, zdravotníctva. nie zo strany ministra, ale zo strany operačného strediska. A tu treba ale povedať aj ďalší moment, kedy tu máme rozhodnutie Úradu pre verejné obstarávanie, ktorý povedal, že tento systém by sa mal súťažiť. To znamená nie na základe kvality, ale na základe ceny. Takže z tohto dôvodu minister sa rozhodol, že prišiel so zámerom presunúť záchranné body pod urgentné príjmy alebo pod nemocnice, ktoré disponujú urgentnými príjmami a prepojiť prednemocničnú a nemocničnú zdravotnú starostlivosť pod jeden dom, pod jedného kompetentného človeka, ktorý bude zodpovedať za celý ten systém. Otázka je ale, že nakoľko bude to jeden kompetentný človek, nakoľko to bude zvládať túto réžiu. Vieme, ako teraz fungujú niektoré nemocnice, že keď dostanú balík peňazí, tak je otázka, že či si neurobia nejakú inú prioritu, kde by potrebovali skôr hasiť tie problémy. Kde vy, pán Stachura, vidíte tie najväčšie problémy, ktoré môže priniesť práve posunutie záchrane pod urgenty? Tak v prvom rade si myslím, že aj my sme to namietali, že ten tender z môjho pohľadu nie je šťastné riešenie. V tomto by som povedzme aj súhlasil, že chceme sa týmto tendrom v budúcnosti vyhnúť, lebo nastaviť tender tak, aby bol skutočne čistý ako kryštál, je veľmi problematické. My sme stále hovorili o myšlienke, že záchranná zdravotná služba je kritická infraštruktúra štátov, tak ako hasiči alebo policajti, čiže pre nás by bolo optimálne, aby napríklad záchrannú zdravotnú službu manažoval štát v zmysle, ako máme vytvorenú Bratislavskú a Košickú záchrannú službu, ale uvedomujeme si to, že ak by to malo byť z večera do rána, že to príde na budúci týždeň, tak nie sú schopní, nie sú v stave, jednoducho nemajú dostatok kapacít na to, aby prebrali celú túto službu. Preto sme navrhovali, aby sa urobil nejaký opakovaný dočasný tender, kým si vlastne vysúťažia nové sanitky a pripraví sa ten systém tak, aby mohol prejsť pod kompletnú kontrolu
kontrolu štátu. Samozrejme, že sú na to rôzne návrhy, nápady. Pán minister prišiel s jedným z riešení, že to chce dať pod tie urgentné príjmy. Tuho ale my intenzívne mu namietame, že takýmto spôsobom chce značnú časť záchrannej zdravotnej služby de facto darovať na dobu neurčitú súkromným investorom, čo ide vlastne ale aj proti nariadeniu Európskej komisie, čo sa týka teda, ako sa môžu prideľovať tieto body alebo stanice záchrannej zdravotnej služby. Ja si neviem naozaj predstaviť, aby vláda sociálnej demokracie darovala 44% celého systému prakticky skupine Agela, skupine Penta. Ja si to naozaj na druhú stranu súkromníci častokrát fungujú efektívnejšie ako štát vo veľa veciach, ale bavíme sa toto, že tá majorita toho trhu bude práve v rukách štátu. Odpoviem a ešte zareagujem na pána kolegu. Tu treba povedať, že bol odprezentovaný zámer v nejakých rámcoch, kde bolo zadefinované, a s tým súhlasím aj s pánom kolegom, že sa posilní úloha štátu v kritickej infraštruktúre. Aj podľa mňa je to tak, že aj tie záchranné body sú súčasťou kritickej infraštruktúry a sa to prejavilo hlavne, aj keď si pôsobil, alebo keď ste pôsobili ako štátny tajomník počas covidu, kedy dominantnú úlohu alebo úlohy zabezpečovali štátne záchranky a tie súkromné to odmietali. Tá bratislavská a košická zabezpečovalo gro práce. A tiež sa to prejavilo aj počas ukrajinskej krízy. A teraz, ako som povedal, bol odprezentovaný zámer. My tu máme komisiu pre neodkladnú zdravotnú starostlivosť, ktorá zastrešuje vlastne celú túto problematiku a súčasťou tejto komisie, alebo táto komisia sa stretáva so všetkými stavovskými organizáciami, ktoré sú do tejto problematiky zaangažované. To isté robí aj samotný minister. Hlavne, pretože minister sa naozaj na začiatku nestretol s komorou záchranárov. Minister na začiatku odprezentoval rámec. Nič nie je na papieri. Legislatíva nie je ešte pripravená. Všetko pôjde štandardným legislatívnym procesom, žiadne skrátené legislatívne konanie. A ja tu možno, že aj pozývam alebo vyzývam aj pána kolegu, aby sa stal súčasťou toho nejakého odborného tímu pri tej napríklad komisii, keďže je to človek zo systému, má množstvo skúseností, aby mohol odprezentovať aj tie svoje poznatky alebo požiadavky, keďže my sa tu stretávame, aby úloha štátu sa vlastne posilnila sa v prospech pacienta, ale aj v prospech zamestnancov, napríklad tých záchranných zborov. A ja by som chcel povedať, pre tých záchranárov my týmto systémom zavádzame určitú predvídateľnosť a nejakú taký pocit stability. Predtým, ak sa to vlastne tendrovalo alebo sa robil výber záchranných bodov, títo zamestnanci nemali žiadnu istotu. Bolo to stanovené na dobu určitú. Nazval, že sme tu mali každých 6 rokov nejakú traumu. Bola to trauma? Ja s tým úplne súhlasím. Ja s kolegom súhlasím. Je to aj moja predstava, aby sme jednoducho kritickú infraštruktúru netendrovali. Otázka je, akým spôsobom to nastavíme inak. A tu, čo namietame, ja som bol nedávno na Rescue Day, kde sa stretli záchranári vlastne z celého Slovenska. Diskutovalo sa o rôznych problémoch, ale ja som tam naozaj nestretol jedného, ktorý by s týmto návrhom, s ktorým prišiel minister, súhlasil. Pretože okrem toho, čo som spomínal, že to je skrytá privatizácia, obávajú sa toho, že ak to prejde pod nemocnice, tak tie nemocnice budú využívať možno tie záchranné zdravotnú službu, lebo sú lepšie honorované a tieto peniaze parciálne pôjdu aj na vykrývanie možno dlhov niektorých oddelení, ktoré sú stratové celkom prirodzene v nemocnici. Rovnako sa obávajú toho, že teda bude klesať kvalita zdravotnej služby. Niekto si napríklad nevie predstaviť, že bude pracovať pre súkromnú spoločnosť. Je tam veľmi veľa rôznych bodov, istota, že tá sanitka donesie to do tej najbližšej nemocnice, alebo si budú chcieť to dovážať k sebe? To je ďalšia máme tu presne ten vec. moment, že prevádzkovateľ aj nemocníc bude prevádzkovať aj záchranu. Ďalšia vec, viete, tiež sa to nedá vylúčiť, samozrejme. Ak máte celú sieť a vertikálu, kde si viete posúvať pacientov kritických niekam inám a menej kritických k sebe. Klasický príklad sú Košice napríklad. Máte tam 2 kardiocentrá, no ak viete, že ktorý pacient je vysokorizikový, že ostane na intenzívke oveľa dlhšie alebo bude potrebovať oveľa viac spotrebného materiálu, no tak ho pošlete do tej štátnej a keď to bude nejaký zaujímavý, v úvodzovkách zaujímavý pacient, tak si ho zoberiete k sebe. Tieto veci sa naozaj nedajú vylúčiť, aj keď samozrejme nechcem sa nikoho dotknúť. Je tam viacero vecí, prečo si myslíme, že nie je to šťastné riešenie, ale ešte raz opakujem, my nie sme v stave, že máme nemocnice, ktoré sú štátne. My tu máme naozaj veľmi silný súkromný sektor a pokiaľ urobíte tento krok, tak obávam sa, že 40% bude patriť
patriť súkromníkovi. A súhlasím, pán kolega, len posledná vec. Súhlasím, že dobre, poďme sa o tom baviť, len viete, vy veľa vecí robíte tak, že padne nejaké politické rozhodnutie, a my už potom vlastne nemáme nejaký priestor v rámci toho politického rozhodnutia zmeniť ten systém inak. Ale máte rozdiel medzi politickým rozhodnutím a keď už ten zákon je spísaný a že už sa vyslovene prerokáva v nejakej konkrétnej podobe. Máte tu teda viacero podnetov na to, že čo by sa malo ošetriť. Dá sa naozaj nejakým spôsobom ošetriť to, aby tie peniaze nešli na iné oddelenia, ktoré to potrebujú viac? Dá sa ošetriť to, že práve jeden z tých hráčov sa rozhodne, že ten zaujímavý prípad chcem, aby išiel ku mne a nejakým spôsobom si odkloním práve tú záchranku tam? Ako ja vnímam alebo chápem tie obavy, ktoré tu zazneli, ale chcem poukázať na to, že my sme v procese bode 0. Tu bol predstavený zámer, nejaký hrubý rámec, náčrt niečoho, ktorý ďalej rozpracujeme aj prostredníctvom vás alebo ďalších stavovských organizácií a dopracujeme sa k tomu, aby bola v prvom rade, aby sa kladol dôraz na transparentnosť, aby tie pravidlá boli jasne zadefinované. Treba povedať, že my na Slovensku nemáme len štátnu nemocničnú starostlivosť, my máme zmiešaný systém. To znamená, máme tu aj súkromný sektor, ktorý ten sem vstúpil na základe rozhodnutia nie štátu, ale na základe toho, že vyššie územné celky posunuli svoje regionálne nemocnice do správy, do dlhodobého prenájmu, či už Agelu alebo Pente. A tu ide o to, že oni, tieto subjekty, to nemajú stanovené na dobu neurčitú, ale tam je presne stanovený aj nejaký časový rámec, kedy ich si vúcky môžu za určitých pravidiel prevziať pod seba. A to je vlastne možno, že tá otázka, že prečo by to malo ísť aj súkromnému sektoru. Takto je to nastavené, ale ten systém alebo ten návrh zákona bude flexibilný z môjho pohľadu a je možné ho aj v určitom momente meniť, keď prax ukáže, že je potrebné prijať nejaké iné opatrenia, ktoré sa v tejto dobe javí ako dobré, ale prax ukáže, že také nie je. A čo sa týka toho odlievania peňazí, ja neviem, na dofinancovanie nejakých, či už ára alebo nejakých iných oddelení, ktoré sú finančne náročné pre tú danú nemocnicu. Tu musí byť, alebo nie musí byť, ale určite bude stanovené. Máme tu programovú vyhlášku. V tej programovej vyhláške je kolónka záchranky. Tie sú financované zo z verejného poistenia. Tie peniaze sú v nejakej výške. Tá výška bude aj dodržaná aj teraz a tie financie budú môcť byť. To nemôže byť, že pôjde na niečo iné v tej danej nemocnici. Budú musieť byť použité na prevádzku, na rozvoj, na vybavenie, na školenie a keď vygenerujú nejaký zisk, tak na reinvestovanie toho zisku v prospech jedine tých záchraniek. Tak je to vezme budžet, ktorý dostane tá nemocnica, nie? No, to je, samozrejme, dá sa urobiť všeličo, ale viete, ono je to ľahšie povedať, ako skutočne potom zrealizovať. Dá sa urobiť rôzne účtovníctvo a poprehadzovať si vlastne z jedného vačku do druhého tie peniaze. Čiže ja tento argument ani veľmi neberiem. Ešte je tu dôležitý aspekt, že aj teraz tá situácia je zlá. Tie platby, ktoré sú nastavené, boli nastavené tak, že tie firmy mali za 6 rokov amortizovať svoje sanitky, svoje zariadenia. Teraz im je predĺžované to povolenie vykonávať záchrannú zdravotnú službu, ale už nemusia investovať do nových vozidiel. Čiže ja tu apelujem ešte raz aj na koalíciu, tak ako je nastavené cenové opatrenie aj teraz novoprijaté, tak je vysoko luxusne nad rámec toho, čo záchranná zdravotná služba potrebuje. A čím dlhšie bude trvať tu tento stav, že už tu máme 165 dní od prvého takéhoto predĺženia povolení, tak vlastne dotujeme ešte predchádzajúce súkromné firmy, ako je Lifestar Emergency a iné, ktoré majú obrovské zisky práve preto, že už neinvestujú do nových vozidiel, ale majú vysoko lukratívne nastavené platby v cenovom opatrení. Zareagujte na to. Súhlasím s pánom kolegom. Dobre ste poukázali na to, že môžeme si aj týkať, ako ja si myslím, že to je si týkate teda v parlamente, áno. Že tento systém záchranných zložiek je veľmi dobre finančne nastavený od toho roku 2004, kedy ho zaviedol Rudolf Zajac a preto aj dobre funguje. A my ho nejdeme meniť. My nejdeme znižovať jeho kvalitu. Ten objem finančných prostriedkov tam naďalej zostane. My ideme ho len vylepšiť, zmodernizovať a zaviesť určitú predvídateľnosť, či už pre tých samotných zamestnancov, ale aj pacientov. A ideme spájať, ako som povedal, tú prednemocničnú s nemocničnou, aby sa nemohlo stať, že ten podiel nejakej
v prípade nejakého problému, aby sa neprehadzoval ako horúci zem. Nemalo by sa najskôr riešiť problémy urgentu ako takého predtým, než mu tam dáme ďalšie povinnosti? Ja si myslím, že takéto jednoduché nebude presne tak. Záchranka, ak funguje dobre, a ja s tým súhlasím, že naozaj funguje dobre, tak prečo ideme vôbec meniť celý tento systém takýmto spôsobom? Hej, prečo si nepovieme, že dobre, Bratislavská, Košická, necháme jej určitý čas a nech sa postarajú o celé územie Slovenska. To by znamenalo, že dobre funguje a necháme ich dobre fungovať ďalej. Ale vy idete prekopať komplet tento systém, idete to dávať pod urgentné príjmy. A teraz je presne to, že aj vďaka pánovi Zajacovi, ja s tým tiež úprimne nie veľmi súhlasím, pretože nedá sa robiť takéto selektívne zdravotníctvo, ktoré bohužiaľ na Slovensku máme. Že niekto sa rozhodol kardiocentra, záchranky a tak ďalej nadmieru dotovať na úkor všetkých tých ostatných, ktorí musia len prežívať v tom systéme. Toto nie je šťastné riešenie. Teraz, keď sa rozprávate s záchranármi, vám povedia, keď dáte 10% dole, tak sa nič nestane. Ale to sú peniaze, ktoré potrebujú ľudia na lieky, potrebujú ľudia na iné veci v zdravotníctve. S tým treba urgentne niečo robiť. Ale ja si myslím, že cieľom by malo byť zachrániť vlastne tú kritickú infraštruktúru v rukách štátu. A v súčasnosti vďaka tým nastaveniam máme situáciu, kedy v úvodzovkách Mercedes prináša pacienta do šopy, pretože tie urgentné príjmy, česť výnimkám, nefungujú dobre, nefungujú správne a pre pacienta nie je najdôležitejšie, že ho prinesie krásna, perfektná, navoňaná sanitka so super vyškoleným personálom záchranárov. Pre ňoho je dôležitý celý tento ďalší proces, čo sa s ním bude diať. Pán Svoboda, bude to riešené ruka v ruke, aj tie urgenty ako také, lebo vnímame tu, že sú preťažené často. Snažili sme sa to nejakým spôsobom už odbremeniť práve tým, že sú tam nejaké poplatky a podobne, nejaká triáž. Ale na druhú stranu stále tu máme problémy a treba dodať aj to, že pacienta zaujíma to, akú zdravotnú starostlivosť dostane. Nezaujíma ho to teraz, že či to prevádzkuje štát alebo súkromník, ale že či bude mať kvalitu, či sa dostane rýchlo práve na ten urgent. Vieme to garantovať touto zmenou? Ešte sa vrátim k pánovi kolegovi. Poukázal, že tie urgenty sú v nejakom stave. Nezabúdajme, že tu čerpame aj finančné prostriedky z plánu obnovy, kde do zdravotníctva ide za posledných rokov asi najväčšia nejaká finančná injekcia, ktorá je nasmerovaná či už aj na tie záchranné body, ktoré sa rekonštruovali, ale aj množstvo finančných prostriedkov ide aj na vybudovanie alebo na rekonštrukciu existujúcich alebo na vybudovanie nových urgentných príjmov. A onedlho budeme v 6. alebo 8. mesiaci tohto roka strihať pásky, kedy sa už budú otvárať tie konkrétne investičné akcie. A k vašej otázke, či to zvládnu alebo nezvládnu, budú musieť to zvládnuť, pretože, ako som povedal, tu je nejaká komisia pre tú neodkladnú zdravotnú starostlivosť, ktorá pripraví spolupráci so všetkými zainteresovanými stavovskými organizáciami a ešte raz vyzývam aj pána kolegu, nech sa do toho zapojí a nech odovzdá svoje know-how a tam bude presne legislatívne zakotvené, na základe jakých kritérií budú postupovať, kto aké kompetencie bude mať, ako sa to prepojí v rámci nemocnice. Ja z môjho pohľadu pacienti sa nemusia obávať o zníženie kvality, naopak ten systém bude jasnejší, modernizovaný z môjho uhla pohľadu a bude fungovať lepšie ako posledné terajší. 2 minútky, nech sa páči. Ja by som len zareagoval, že nemyslím si, že toto je šťastné riešenie, lebo naozaj vy niečo rozhodnete a vy teraz akože chcete, aby sme my tie detaily nejakým spôsobom upravovali. Ale pokiaľ nesúhlasíme s celým týmto konceptom, tak je veľmi ťažké nejako od nás očakávať, že my budeme teraz konštruktívne nejaké drobné detaily nastavovať. A ešte raz opakujem, nemáte zabezpečený súhlas tých ľudí, ktorí v tom systéme pracujú. Nepoznám záchranára, ktorý by s takýmto návrhom súhlasil a toto je veľmi rizikové, pretože môžu ísť do štrajku, môžu spôsobiť to, že jednoducho tento váš zámer, ktorý máte, neprejde. Takže ja si myslím, že a teraz je ten mali ste to priestor, urobiť oveľa skôr. Teraz je ten priestor, že aby sme im do detailov vysvetlili a vyvrátili tie ich pochybnosti, ale treba povedať aj to, že za tento zámer, ktorý bol len zámer odprezentovaný, sa postavili či už štátne nemocnice, či už sa tam vúckarské nemocnice, a to nehovoríme, že vúckarské sú naše, však tam bola na tej tlačovke bola zastúpená Žilinská vúcka, ktorá patrí pod Olano. A myslím si, že my sme úplne na opačnom brehu a oni tieto vúckarské nemocnice to oceňujú. Áno, boli tam aj asociácie súkromných nemocníc, ktoré tiež tým súhlasia, ale tiež tam boli a to je to, čo som povedal, že teraz je ten čas, kedy tie rokové
rokovania prebiehajú aj s týmito priamými účastníkmi, ktorých sa to bude týkať. Máme teda minútku poslednú. Mňa zaujíma, pani, kedy si myslíte, že ten zákon by mohol mať už nejakú konkrétnu formu, paragrafovú a či je šanca, že si dokážete sadnúť spolu opozícia s koalíciou a nejak to dotvoriť? Pozrite sa, zajtra je zvolaný taký mimoriadny výbor alebo nejaká taká konferencia, kde sa budú prezentovať niektoré veci. Ja ešte raz opakujem, je to nešťastný postup. Mali ste dopredu najprv s nami rokovať, rozprávať a potom výjsť na verejnosť s niečím, ako to chcete urobiť. Žiaľ, nestalo sa to a myslím si, že zbytočne traumatizujeme verejnosť. Ako aj z pohľadu, treba povedať to, že aj z pohľadu koalície zaznelo, že jednotliví, lebo to nie je len o Hlase, my tam máme aj koaličných partnerov, ktorí sa k tomu tiež vyjadrujú a tiež z ich pohľadu je zámer posilniť úlohu štátu v tomto systéme a tento zámer spĺňa ten základný rámec, ktorý bol teraz odprezentovaný. V týchto poludnejších analýzach 24 bol Zdenko Svoboda a Peter Stachura. Páni, ďakujem, že ste prišli a prijali pozvanie sa rozprávať o záchrankovom tendri. Predpokladám, že sa tu takto opäť ešte stretneme, pretože tá téma bude žiť dlhšie. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. A ďakujem, že ste sledovali túto reláciu a tradične bývajú v formáte podcastu a môžete si vypočuť na viacerých streamovacích platformách.